Dobre, ty potrebujem, že by si to urobil ešte raz. Dobre, potrebujem ďalších staviteľov. Ty zoberieš lok a odniesieš to do blueprint. Hands full, hands empty. Lokalita. Toto. Počkať. Poď sem. Kde si? Tu si. Môžeš pokračovať. Poď sem. Build. Log. Môžeš pokračovať. Ty. Poď sem. Build. Log. Pokračovať. Dobre, ja vymažem tieto. A dáme to tu. Šiestich. Ty si čo? Ty prídeš tu. Opakovať handsfu a odniesieš to tu. Nechceli sme to dať tu. Prečo to nejde? Dobre, ešte raz. A daj to tu. Hands empty. Ty pôjdeš tu. Ty ďalší pôjdeš tiež tu. A ďalší. Prečo toto nezbierajú?
Nestíhajú? Odnesiem ťa tu. Dobre, skoro máme ďalšie. No, je tu stone. Už vidím, ako rýchlo to ide. Ešte jedno. No, to je, čo sme získali. Konečne panel. Square, packs. A štruktúra workbench. Teraz kde to dáme? Kvôli tomu tých packs by som potreboval dať, toho veľa budem potrebovať, veľmi veľa. Momentálne spratajme toto tu. Teoreticky tu by som to dal, ale to je dosť ďaleko. Alebo toto tu presuniem. No a čo dáme ďalšie? Fence je plank. Aj toto už je. Počkajte, toto tu musí ísť preč. Ale toto tu môže ísť v pohode tu. Čakať, keby teraz som dobre sunul. Upgrade. Dobre, toto tu opraviam a čo sme chceli? A áno, toto. Chopping board.
Čiže spol. Dáme niekoho šikovného. Ty. Potrebuješ ísť tu. A odniesť to tu. A čo keby sme to dali... Takto. Počkať, potrebujeme dať niekde sklad. Dáme to do chopping. Počkaj, nie. Chceli sme to dať. Dokedy toto nie je plné. Dobre, a ešte jedného. Ty... prídeš tu. Opakovať handsfu. Dáš to tu. Opakovať hands empty. No už ty. XFST. Tu. Dobre, kde máme tie nové budovy? Toto. Ty niečo vieš? Nevieš. Takže ty budeš build packs. Zabrieš tu. Opakovať hands full. Odniesieš to do blueprint. Opakovať hands empty. Lokalita musí byť toto. Niečo doma. 200 robotov. Nic z toho nepostavené. Počkať, toto to môžem presunúť. Počkaj, tu máme dosku. Čiže ja by som tu dal toto. Dobre, a ty? Stop. Že by som mal na dvoch miestach. Topánky sa zasekli.
Niekde bola chyba, ale neviem kde. Aha, už vidím. Dobre, takže budem potrebovať pomoc. No, takže ty. Prídeš tu. Raz, dva. Opakovať dvakrát. Odnesieš to tu. Opakovať. Dvakrát. A opakovať navždy. A ďalšieho potrebujem. Oko. Oko Amagrade 2. Ty zoberieš pol. Odniesieš to tu. A zoberieš toto a dáš to tu. Opakovať. Toto. Dobre, komu dáme toto? Či nemáme opaty? Vážne. Nejaký vtipavek tu bol. Len kto to je? Takže ty si na vine. Zastaviť. Prvá vec, daj mi to. Dobre, ty počkáš. Toto prekopírujeme, zapneme. Teba nastavíme. Opraviť.
potrebujem lopatu. Lopata, lopata. Vážne nemám lopatu. Počkať, tu poďme. Dobre, pokračuj. Takže ty. Prídeš tu. Kde je moja lopata? No, poďme. No, čakám. Hands empty. Tak, tak. Ty si čo? Ty si ten, čo hľadá koji. Vieš čo, zostaň. Dobre, zdá sa mi, že na dneska asi dosť. A uvidíme sa moce. Čaute. Travel to the east with no expectations. Then our eyes met as this hallucination. My time has froze as you spoke. I'm not from here. Is this home? Thousands of lies, multiplied lines, show your desires. Potential connection, I gave no reaction.
Walking in their own path, baggage from their own past, forever doesn't last. My time has froze as you spoke. I'm not from here. Is this home? Is this home? Is this home? Is this home? Dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť, nájdete ma na Twitteri a Facebooku, prípadne ma podporte aj inak, linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť, čaute.